V dnešnom videu ti ukážem, ako odstrániť green screen z pozadia, takže poďme na to. Dobre, znovu som v CapCute a tu si zvolím položku Library. A tu si nájdete položku green screen. A následne si tu môžete vybrať z ponuky nejakých tých green screenov. A väčšina je tu síce pro, takže si za to musíte zaplatiť, ale niektoré sú tu aj zadarmo. Takže teraz, dajme tomu pre ukážku, môžem vybrať tento klip s mobilom. No a ten si pretiahneme a dáme si ho na vedľajšiu vrstvu. Pretiahneme na celú obrazovku, aby to malo lepší efekt. Ešte. Tak. No. Teraz ďalšia vec, čo urobím, si zoberiem nejaký teraz ja náhodný klip a dám ho do pozadia. Napríklad kľudne aj tento. No. Teraz ako si môžete všimnúť, tak ten hlavný klip, čo je s tým green screenom, stále nie je vidieť tú hlavnú vrstvu, ten druhý klip, čo sme si preťahovali. Takže teraz ako prvé pôjdem do toho vedľajšieho klipu, kliknem na Remove Background a dám tu chroma key, chroma kľúč po slovensky. A zoberiete si tento color picker, ten musíte mať zapnutý. Tým vlastne si prejdete na tú obrazovku a vymažete si takto, ako to vidíte, to pozadie. Mala by sa vám tam ukázať čierna obrazovka. Takže už len na to kliknem a môžete si zväčšiť alebo zmenšiť tú intenzitu toho. Ale nie až takto. Trošku si to dajte menej, aby bolo aj to pozadie za tým normálne. Takže nastavím si to nejak takto. A tu už by nám ten efekt, ktorý je na tej hlavnej vrstve, vidieť. Takže ako si môžete všimnúť, tak toto je odstránenie pozadia alebo green screenu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte. Vidíme sa pri ďalšom videu.